Tak vás zdravím, priatelia. Opäť z terénu, mám voľno v práci nejaké 2-3 dní, takže môžem teda si pobehať nejaké tie miesta, ktoré ma zaujali s tým, že som tu už našiel aj predtým nejaké zhody, aj úhyny. No a teda vybral som sa na to miesto, kde som naposledy našiel ten úhyn aj zhod. No a pozrite sa, máme tu zhod, síce už starý, škoda, ale je. Takže tie zhody tu budú ležať, lebo naozaj ono to, pozrite sa, tu je to zarastené, oni keď to zhodia, to je naozaj šťastie, aby to človek našiel. A musí sa proste motkať. Pozrite sa, takýto starší zhodík, maskovaný aj pri takýchto konároch, ale že ten tu už leží, no je už aj obkúsaný. Mohol byť pekný zhodík, keď bol čerstvý, nevadí, snad sa podarí aj niečo čerstvé. To už je obkúsaný, to už môže byť aj 3 roky. Sa to úplne sa to hýbe, meké rozožraté, takže super, ale poteší každý. Som nejaký možno asi 20 minút tu v teréne, takže pomôcem sa do večera. Uvidím teda, čo sa ešte podarí nájsť. Už som videl aj nejaké daniele, takže fajn, niečo už máme a ideme teda ďalej, čo to povie.